Dobrý deň, dámy a pánové. To video venujem tomu, že mám 5 odberateľov a toto video dávam kvôli tomu, že mám 5 odberateľov a to je strašne dobré. Keď to je Varden, nechoďte. Je to Varden a som sa hľadala asi 2 hodiny. Viem, že je neskoro večer, ale toto video venujem ja mám 5 lajkov, to je super. La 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 la. Takže už nepotrebujem, teraz dáme challenge, máme dozorcom pre vyplniť Ancient City. Dobre? A prepali na Ancient City dozorcami, aby na moje odberateľi dohliadli fakt super. Aby sa sem nikto nedostal. A keď budete chcieť, tak môžem s vami urobiť aj video. Ja viem, že to seka, ale toto je preplnené Ancient City s Vardnami. Tak, by som chcel tomuto videu dať, že toto video mám 5 lajkov, odberateľov, moje Ancient City. Teraz môžem konečne natáčať už Fortnite. Alebo Roblox. Dovidenia.